No a ako bol tak strašne hitskom autobuse, opäť sme niekde hlboko v noci zastali a ja už som to nevydržal s nervami, ja som išiel za šoférom a mu vysvetlím, ako pozri kámo, ja som šikovný chalan zo Slovenska, ja sa ničoho nebojím, ja som šikovný, ja všetko zvládnem, všetko opravím, poď, ideme opravovať autobus, ideme opravovať tú klímu, lebo to sa nedá vydržať. No on že dobre, tak otvoril zadu ten kufor, ja som rozsvietil čelovku, aké svetlo, hej, tiež sa divil, bo on tak klasickú baterku mal, hej, čo blikal ako zapalovač. No a hneď nám bolo jasné, že sa tam pretrhol nejaký klinový remeň, ktorý poháňal proste niečo a proste ja som tomu technickému všetkému nerozumel, ale problém som identifikoval a vedel som, že keď toto spojíme, bude všetko fungovať. Autobusák to rešpektoval, tak sme to nejako zmastili, opravili, začala klíma fungovať, hej, a opäť na nejakých 12 stupňov teplota klesla raz, dva v buse, ja som nevedel, či to prvé nebolo lepšie, ako to druhé. Takže proste oni tam idú z extrému do extrému. A keď som vrál, nemôžete tú klímu dať ako tak nejakú priateľnú 20 stupňov, hej, alebo 17, ja vydržím. A oni, že nie, veď tí všetci ľudia si za to zaplatili, nie? Aby mali chlad. Že oni toto nezažívajú, oni majú Vianoce v autobuse, že konečne prišla zima. No a tak som sa dostal do Kolumbie. V Kolumbii bol tiež taký zážitok, aspoň tuším, že to bolo v Kolumbii, proste na jednej z hraníc, asi z tých prvých, som zažil to určite v Kolumbii, že prekročil som hranice, idem do hotelu prvého, do ktorého sa chcem ubytovať a oni, že nie, že oni chcú papierik. Jaký papierik vy chcete? Tak išiel som inde, všade chcú papierik, tak idem do taxíku, že zober ma do nejakého normálneho hotela, bo už mi išli všetci na nervy, hej, že každý odo mňa niečo chce a neviem čo. A on, máš papierik? A ako nemám žiaden papierik. No a po dlhom zisťovaní som zistil, že vlastne pre vstup do krajiny potrebujete mať výstup z predchádzajúcej krajiny a povolenie na vstup do novej krajiny a že všetko sa dá vybaviť priamo v meste na nejakom patričnom úrade za patričný poplatok. No a takto tam bežne chodí, že dopracoval som sa k tomu, že kde je úrad. Na úrade mi povedal, jasné, toto sa vypíšte. A keď som všetko vypísal, tak odo mňa chceli nejaký smiešný poplatok, možno 50 centov. Potom ma poslali cez cestu do druhého ofisu, tam mi na ten papierik dali pečiatku, popýtali ďalších asi 50 centov, poslali ma do prvého ofisu, tam mi ten opečiatkovaný papierik zobrali, dali mi nový papierik, že nech ho vypíšem, vyzeral ako celkom ten prvý. Proces sa zopakoval niekoľkokrát, no a keď už všetci videli, že asi už so mňa viac nedostanú, že už ako si nemám na to nervy, tak povedali, dobre, tak toto ti stačí, môžeš ísť. Tak mal som papierik, bol som ľahší o pár málo eur a vedel som, že ako to chodí a zrazu všetky dvere boli otvorené, nič nebol problém. A ja už som vedel, že keď chce niekto papierik, hej, tak musí mať proste vypísanú nejakú hovadinosť, že vychádzam z krajiny a vchádzam do novej. No a tak som bol v Kolumbii. Takýto pohľad sa mi naskytol z izby náhodného ubytovania, ktoré som tam našiel na nejaké mrakodrapy, ktoré menili farby a v celku Bogota ako hlavné mesto na mňa pôsobila veľmi milo, veľmi dobre, tak som si povedal, popozerám si hlavné mesto a podľa toho, ako sa tam budem cítiť, tak pobudnem alebo pôjdem ďalej. Len času veľmi ubudlo, tak som vedel, že z Kolumbie veľa neuvidím, ale jeden deň som tomu chcel venovať a prejsť sa. Ako vidíte, hej, aj v Kolumbii to je proste civilizácia, to je úplne niečo iné, to už je skoro kapitalistická krajina, aj keď tam ten podtón socializmu stále cítiť. Ľudia sú už iní ako vo Venezuele, vzdelanejší, majú prehľad, správajú sa inak, je tam čistota podstatne väčšia, tam som sa cítil fakt dobre. No a ako vidíte, hej, sú tam aj nákladné autá, niektorí dovidíte, niektorí nie, ale ja vám to priblížim. Kolumbia mierumilovná krajina, čiže z každého auta si môžete kúpiť flintu, akú chcete, proste nič nie je problém. Na každom kroku vám ponúkajú niečo. A keď som si hľadal hotely, hej, tak som si povedal, tak nájdem nejakú sieť takých hotelov, aké poznáme, že u nás napríklad Holiday Inn asi poznáte. A tam Holiday Inn neletí, tam letí iná sieť, tam, že kokain. No a kokain tam je absolútne všade, kokové listy sú absolútne všade, kokový čaj, cukríky z kokov, proste čo vás napadne, tí, ktorí tomu holdujete, hej, tak tam sa vám rozhodne nestane, že by ste na niečo potrebné nenarazili. No a nič tam nie je zakázané,
aspoň ja som nemal ten pocit. A len ma upozorňovali, že vyvážať z krajiny nie je veľmi dobrý nápad. No a keďže som videl aj zbrane, mal som skúsenosti s kokainom, tak som šiel ďalej. No a našiel som milých, usmiatých vojačikov, ktorí strážili prezidentský palác. A tam som sa podozvedal nové veci, ako to vlastne funguje, únik so zamestnanosťou a tak, tiež aby tam každý mal prácu. Tak to asi funguje tak, že kto by mal byť nezamestnaný, dostane ponuku, aby sa stal vojakom alebo policajtom. Urobia na neho previerku, keď je to dostatočne preverený človek, že sa netreba, aby urobil nejaký rozvad v krajine, hej, tak mu dajú nejakú zbraň. Ten, ktorý sa nepozdáva, dostane len obušok alebo dostane len uniformu. Samozrejme tomu, čo dostane, prislúchajú aj jeho právomoci. Dostáva minimálnu mzdu, ktorá postačí na to, aby prežila jeho najbližšia rodina a vlastne je tam iba jeden zádrhel. Ak v takýchto štátnych službách takýto príslušník, či vojenský alebo policajný, spraví akýkoľvek prúser, aj keď maličký, tak veľmi ľahko sa mu môže stať, že sa ocitne až pri najtvrdšom treste a treste smrti. A tak si všetci dajú veľmi dobre pozor, že či prestúpia nejaký zákon, alebo urobia niečo zlé, alebo neurobia. A vážia si to miesto, lebo nemajú inú možnosť, ako reálne prežiť. A tým pádom je aj svojím spôsobom dosť zabezpečený poriadok v krajine, lebo tí, ktorí slúžia vlasti, ničoho sa nedopustia, lebo majú strach. A tí, ktorí vlasti nechcú slúžiť, sú strážení takým množstvom policajtov a vojakov, že to tam je minimálne 1 k 1. No ako si môžete všimnúť, hej, toho trpaslíka vedľa mňa, hej, ten keď mal 15 rokov, tak veľa, ale tak to musel byť fakt ako veľmi oddaný vlastne, keď dostal takúto zbraň. Neverím, že bola funkčná, ale vyzeralo to dobre. No a samozrejme, hej, nedalo mi pozerať po babách, veď ako inak, veď neviem po chalanoch, keď tam sú také krásne baby. No a tak som sa odfotil s touto nádherou, absolútnou nádherou. Tak som si, hej, moja, nechceš ísť na Slovensko, my tu máme hovoriť, my tam všetko ti ukážeme, poď. A ona, že nie, si myslíte, že sa chcela tak so mnou fotiť? Pozrela na mňa a všimnite si, čo má v ruke. Pohľadnicu kežmarku. Môj typický úplatkársky prvok, hej, keď niekde prídem, niečo niekomu dám, napríklad takú lacnú pohľadnicu. Oni sú potom milí, každému budú ústretí, s každým sa proste chcú baviť, s každým sa chcú odfotiť, hej, čiže keď sa chcete odfotiť s peknou babou v Kolumbii, niečo im dajte a oni sa radi budú fotiť aj celý deň. No a aby som nezostal taký ako úplne rozžasnutý s nej, hej, tak to asi bude vyzerať o pár rokov. A hneď ma to potom prešlo ťahať si také niečo domov, hej, že hneď na naše krásne Slovenky, veď keď sa tu rozhliadnem, ani jedna sa tej Kolumbíke, hej, ako nemôže s ňou rovnať, lebo všetky ste tu krajšie. A to je dobré. Prosím, hlasnejšie, na mňa nepočujem. Samozrejme, veď aj vy ste mladá a krásna. Veď sa stačí pozrieť. Nepredbiehajme. A poďme ďalej. Tým, že som sa nachádzal v Bogote, o ktorej som vedel, že tam je najväčšie a najkrajšie múzeum zlata v celej Južnej Amerike, neodolal som, aj keď som nevidel, že zlatá horúčka opäť vypukne, rozhodol som sa, že tie zlaté skvosty a jednoducho musím vidieť. O čo bolo milé také moje prekvapenie, keď som prešiel vstupnou bránou a nikto odo mňa nechcel ani len korunu za to, hej, že vstupné. No a hneď som si to vysvetlil tak po svojom, že ako viete, ráno si sa pozrel do zrkadla, vieš, že si zlatý človek, hej, do múzea zlata, tak samozrejme, že je vstup zdarma. Tak som vošiel, začal som si obzerať jednotlivé zlaté kúsky a až po nejakom čase mi zaplo, prečo sú tieto exponáty nejako zvláštne, keď som videl množstvo múzeí, kde bolo oveľa viac zlata, oveľa krajšie prepracované. Tieto kúsky boli vyrobené pôvodným obyvateľstvom tak asi pred 3000-4000 rokmi a oni vlastne nevedeli opracovávať kovú tak, že by ho rozstavili a niečo im robili. Oni ho len